Kvalitný hotel spoznáte podľa kvalitného poslíčka. Prečo chceš byť poslíčkom? V Grand Hoteli Budapešť, pane, to je predsa pojem. Kvalitného poslíčka dokáže vychovať... Obávam sa, že ja. ...iba kvalitný hotelier. Cením si váš názor. A kvalitný hotelier splní svojim dôležitým hosťom... Ľúbim vás. A ja vás. Mala 84. Mal som aj staršie. Akékoľvek želanie. Je tu polícia. Povedzte, že hneď prídem. Bola zavraždená a podozrievate mňa. Najkvalitnejší herci... Strieľa pokop! V špičkovej komédii... Či sa zauznuje, ako sa hovorí. Grand Hotel Budapešť. V piatok o 20.25 na Pluske.